Dobrý deň, volám sa Lenka Simanová a môžete ma nájsť aj pod menom Lenka Slniečková. Chcem sa vám poďakovať, že ma podporujete vo všetkom, čo robím. Viete, že som zdravotná sestrička a po úraze, keď som si dolámala pravú ruku, sa stala zo mňa umelkyňa a najnovšia aj herečka. Chcem vám povedať, čo pripravujem na budúci rok. Je to blog Lenka Slniečková, kde môžete nájsť všetky moje umelecké diela a zároveň aj šperky, ktoré vyrábam. Nebude to len taká predajná stránka, ale bude to stránka plná hodnotných informácií a budete sa môcť u mňa veľmi veľa toho naučiť. Viete o tom, že môžeme v živote riešiť len 4 oblasti? A to je voľný čas, práca a spiritualita, peniaze a zdravie a vzťahy. Na všetky tieto 4 oblasti budem dávať jednotlivé inšpirácie, ako to robím ja, a tým pádom sa budete môcť inšpirovať aj vy a ísť so mnou v jednom prúde. Budem rada, ak ma budete sledovať a podporovať aj naďalej. Chcem sa poďakovať hlavne môjmu milovanému priateľovi, ktorý ma veľmi podporuje a zdieľa so mnou všetky moje tvorivé chvíľky. To by ste neverili, že ako náš byt niekedy tvorivo vyzerá. A chcem vám povedať, že v živote sú dôležité len 3 oblasti. Hlavne, aby ste mali zdravý mozog a správne myslenie, zdravé telo, do ktorého patrí aj funkčný sex a spojenie s prírodou. Ja práve som v spojení s môjim obľúbeným milovaným stromom a preto mám pre vás výzvu. Dneska, 21.12.2013, práve o 12. hodine a 12. minúte nastal zimný slnovrat. To znamená, že na severnej pologuli nastala zima a na južnej nastalo leto. Dnes je najkratší deň na severnej pologuli a miznú hranice medzi zemom a nadprirodzeným svetom. Choďte do prírody, objímnete nejaký najbližší strom a urobte si dneska nejakú radosť. Želám vám krásne sviatky, ešte raz vám ďakujem, že ma podporujete a hlavne si to užite úsmevom a s radosťou v srdci. Želám vám šťastný nový rok 2014. Určite to bude magický, pretože pre mňa to magické bude a užite si sviatky. S láskou, vaša Lenka Slniečková.